Mami, tak toto je úplne Taliansko na tanieri. V ktorých si mestách? Milano, Rím, Verona. Verona. Čaute, toto je tínedžer v kuchyni a Zoinka dnes varí. Krémovú paradajkovú polievku z cottage cheese. Začínam. Je fantastická. A vďaka tomu cottage cheese bielemu je úplne úžasne krémová. A tým pádom to má aj nejaké proteíny, nie? No samozrejme. Zoinka, máš tu 4 ingrediencie, ty vieš, čo máš robiť? Poďme na to. Lúpané rajčiny z konzervy, vývar, úžasný biely cottage cheese a korenie. Na ozdobenie polievky máme krutóny mozzarella. A čerstvá bazálka. Tu kde si našla? Všetko dáme do jedného hrnca a začíname rajčinami. Ďalej vývar. Ale ja to viem povedať. Dobre. A teraz dáme cottage cheese a toto je ten trik. Ty to chceš povedať, že? Zjemní chuť a urobí ju úžasne krémovou. Vo výsledku urobí krémovú textúru. Super. Nakoniec zmes byliniek. No a ešte sol korenie. To sa dáva? No to vždy. Aha. A dôkladne mixujeme. Ideme na to. Toto sa mi páči. A aby sa všetky chute spojili, 5 minút povaríme. Mami, už je to asi hotovo. tak môžeme nakladať. A teraz si to dozdobí každý podľa vlastnej chuti. Áno, napríklad opečené krutóny chutia vynikajúco, samozrejme trošku mozzarelky, no a nesmie chýbať fantastická, čerstvá, voňavá, úžasná bazálka. No, tak toto je výborné, to si určite uložte. Tá sa ti fakt podarila. Zajtra ju môžeš robiť znova. Určite. A vy tiež?